Bola Parížska mierová konferencia v roku 1947, ktorá nejakým spôsobom zafixovala to, čo sa dohodlo v Jalte a v Postupimi, a to nejakým spôsobom bolo, ale bol rozdelený svet na východ-západ. A potom Helsinky prijali nejakú základnú tézu, že nie je možná zmena hraníc bez súhlasu alebo dohody s danou krajinou. Lenže helsinský systém padol Kosovom, to je úplne jednoznačné. Ja častokrát používam takú vetičku, ktorá povedala Condoleezza Riceová, že Kosovo nebude precedens. No ja som povedal, tak Boh riekol, bude svetlo a bolo svetlo, ale Condoleezza Riceová, keď niečo povie, tak to nie je, že to je, že Boh povedal. Hej? Jednoducho k celej veľmi malej úcte, ktorú voči tej čiernej dáme mám, tak si myslím, že to tak nie je a to tak nebude. To znamená, asi pred 5-6 rokmi tá trojka mala investigatívna, sa ma práve pýtali mňa, Eleša a ešte nejakých ďalších, že či je helsinský záverečný akt, teda to fixovanie povojnové fixovanie hraníc zdra papiera a či je povalené alebo platí. No väčšina ľudí aj z druhej strany povedal, nie, helsinský systém skrachoval. Týmto precedensom skrachoval, čiže dvojité štandardy sa vypomstili. Hej. Doteraz samozrejme dávali sa, že dobre, ale Kosovo sa nepripojilo k Albánsku, ale posledné vyhlásenie albánskeho premiéra, že to je len dočasná záležitosť, hovorí, že to vôbec tak nemusí byť. Keď je spochybnené jedna vec, je spochybnené všetko. Čiže teraz ide, podľa mňa, bude sa dlho, ťažko, pracne a zložito hľadať nejaký nový konsenzus, nejaké nové pravidlá. Pravdepodobne Luhanská a Donetská oblasť, alebo aspoň ich časti, bude zmrazený konflikt, bude mať nejakú vlastnú samosprávu. Lavrov jasne povedal, že nemieni ho integrovať do Ruskej federácie na rozdiel od Krymu. No a uvidíme, čo ďalej. Teraz som zase počul, boli voľby v Gagauzsku, kde proruská líderka vyhrala, takže sa chce nejak integrovať. Máme tam Podnestersko, zase boli zmanipulované voľby v Moldavsku, kde dokonca v týždni hovorili, že tak to teda nie, že to boli šialené veci. Mnoho strán nesmelo kandidovať. Jednoducho brutálne unfair kroky, len preto, lebo to zase niekomu vyhovovalo. Čiže niekedy vidíme smietko v oku druhému, ale brvno tomu. Čiže áno, náš tento európsky systém je položený na dvojitých štandardoch, na dvojitých metroch, na absolútnej falošnosti a toto nemôže dlho fungovať. Tým, že sa urobil precedens z Kosova, sa spochybnilo všetko a nič už nie je isté. A na novú globálnu konferenciu, dohodu, nové pravidlá čakáme a asi tak skoro sa ich nedočkáme.